Luceriek, hra, kombinácia Jačmen, čo tu pán Mikiska dneska prezentoval, že nie sú tam tie hodnoty úplne také korektné, aké by sme chceli. To je všetko pravda. Vieme, kedy to robíme, z jakých dôvodov to robíme, že tá prínes toho hrachu, či Jačmena v tom hrachu nám tam zdvihne tú sušinu. Ja som niekedy presadzoval 200-220 kg hrachu, 50-60 kg Jačmena, čo dneska už posledné 4-5 rokov tvrdím, že s tým Jačmenom opatrné, aj 40 kg stačí do hektára, alebo viem, kde sa to pohybuje, tie parametre, tak ako tam pán Mikiska ukazoval, sa potom zrazia na úroveň tie dusíky na tých 140-145, my by sme od toho hrachu chceli 160 a viac. Toto je zakladaný porast lucerky s hrachom a stritikálem. Ja som sa troška obával, keď som to videl, ako sa to pole vyvíja, že to tritikál tak hodne predbehol ten hrach, že to tam bude tej obiloviny príliš veľa. Tak ako som hovoril, že posledné roky už tú obilovinu tam dávam, len keď uvažujem o priamom zbere. A obával som sa aj, že to tritikál mi nejak zásadne zdvihne aj vlákninu. Neudialo sa tak. Robilo sa to samozrejme dvojfázovo, nechceli sme čakať, aby tam sušina bola na korení taká, aby sa to dalo zberať. Vidíme, že v ruke tá porezaná hmota je mokrá, vidíme na tých kolesách tých traktorov, že je to mokré, čiže je to okolo tej 30-ky, že to neišlo do nejakých 35-tiek sušina. Toto sú už parametre, ktoré tam vidíme z rozboru následne po nejakom mesiaci, alebo by som navrtal a robil rozbor vlastne. Čiže sme tam tých 160 dusíkov dosiahli napriek tomu kritikále a vidíme tu NDF-ku a DF v porovnaní, že to nie sú nejaké špatné čísla, čiže bolo to veľmi hodnotné terminológie.